Dnes by som vám rád predstavil trošku netradičnú pekáreň. Nebude to pekáreň, kde sa pečujú sladké koláčiky a iné dobroty, ale pekáreň na inovatívne produkty založené na umelej inteligencii. Jej názov je SciCake, moje meno je Jano Mucha, som CEO tejto spoločnosti. SciCake vzniklo spojením dvoch slov, science a cake. Dve veci, ktoré máme naozaj radi. Slovo science, čiže vedu, berieme v SciCakeu naozaj seriózne, čo vlastne dokazuje fakt, že pochádzame z akademického prostredia VUT, z týmu, ktorý má viac ako 15-ročné skúsenosti v oblasti digitálneho zdravia pre odvetvia neurológie a psychológie. A v tejto oblasti sme naozaj doma a zožali sme nemalé úspechy na svetovej úrovni a preto aj v SciCakeu sa orientujeme na riešenia, ktoré pozitívne ovplyvňujú ľudský život alebo ľudský blahobyt a s tým spojené vlastne aj čisté životné prostredie. SciCake je síce mladá spoločnosť s necelou ročnou históriou, avšak za ten čas máme celkom slušné portfólio projektov, a to práve v oblasti digitálneho zdravotníctva, inteligentného poľnohospodárstva, ale aj vesmírnych technológií. Tak, ako doma, keď pečiete, tak používate väčšinou, alebo samozrejme kvalitné suroviny a neplýtvate nimi, tak v SciCakeu pristupujeme k použitiu umelej inteligencii zodpovedne a neplýtvame zdrojmi. Naše riešenia, že nejaké také koláčiky, ktoré sme upiekli pre našich klientov, pomáhajú budovať lepšiu budúcnosť pre ľudí, a to od systémov, ktoré pomáhajú diagnostikovať Parkinsonovú chorobu, cez systémy inteligentnej správy pesticídov a herbicidov na poli, až po systémy automatického spracovania obrazových dát na mikrodružiciach. Verím, že ponuka našej pekárne vás zaujala a ak chcete, aby aj váš najbližší produkt využívajúci umelú inteligenciu bol piece of cake, neváhajte nás kontaktovať. Radi ho pre vás upečieme. Ďakujem pekne za pozornosť.